Chceli sme dneska celý potrapiť, čo sa nám podarilo, myslím si. Zápas skončil spravodlivou remizou. Mal veľmi, myslím si, na tú tretiu ligu takú solidnú úroveň. Hostia potvrdili, že právom sú na špici a myslím si, že tento rok o postup nebude hrať nikto s nimi. Čo sa nás týka, sme dokázali na ihrisku, že patríme k lepším ústvom súťaži, ovšem ten bodový zisk, čo máme, asi nezodpovedá tým kvalitám, ovšem ani naši hráči nepristupujú ku každému zápasu, tak jak dneska. Takže dneska škôr môžem byť s výsledkom spokojný, nie som, lebo nevyhrali, ale s tým nasadením a s tou predvedenou hrou som spokojný.